Takže, toto je tretí diel. Ako spraviť stickmana. Hlavu už mám hotovú, lebo ja už som predtým natáčala tretí diel a zasa mi to vyplo. Ale no tak, mobil, prečo mi to robíš? Takže, tu máme nohy, však tie ste videli v druhom dieli, ako spraviť. Potom tu máme ruky, nie, ja mám ruky zmiešané s nohami. No, ruky tie sme spravili rovnako ako nohy, ale sme si odstrihli, ale ešte predtým sme odstrihli polovicu, sme si odstrihli túto hornú časť. Celkom taký veľký kus, treba takýto. No, a vlastne, tu je telo, to sme spravili tiež rovnako ako nohy a ruky, ale odstrihli sme polovicu a odstrihli sme väčšiu časť. Toto je časť z toho tela. Takže, no, tak. Ja sa to odpaliť. Tož ja, ako dospelý čo by dospelý? 11-ročný človek nedokážem odpaliť jeden papier, to krpatý krpec dokáže. Tak aspoň zistíme, na čo tá hlava myslí. Papier, papier, Dobre, preč. Teraz na čo myslím ja? Censoret, censoret, Asi ste to od censoret videli naopak, lebo ja to natáčam prednú kameru. No. A ideme k veci. Žiadne blbosti. Samozrejme, neviem, či som to už hovoril, ale tie časti, ktoré... keď máte hlavu hlava sa spraví z toho zvyšku papiera, ktorý vám ostane. Že ho len pokrčíte a takto si spravíte menšiu gulu. Potom si ju zlepíte a tie časti, ktoré sa vám budú najviac uvoľňovať, tie si zlepte hlavne. Ideme na vec. Najprv zlepíme nohy. Stačí nám takýto malý kúsoček. Do prčíc. Podarilo sa mi zlepiť. Neviem, šibe mi. Ja som dáme. To je moje. Takto si zlepíme nohy. Takto do boku páskou. Aj dozadu, aj spredu. No vlastne toto bude predok. Potom nohy si takto ohneme na polovicu. V tej prednej časti. Viete, aby ste to mali takto. Aby ste si mohli ohýbať nohy. Preto nejdeme zase strihať. Takže. Zlepíme ruky. Stačí nám tiež takáto malá paska. To je veľmi napínavé. Operujeme stickmana. Zlepili sme to! Stickmanko vzduchu. Počkaj. Aký stickmanko? Ešte není hotový. Čiže není mŕtvý. Než hovor! Tak je bola rozpráva. Raz mi padlo mobil ako vždy. Teda dúfam, že ja to nalepím dobre. Nalepil som to dobre. OK, takže máme ruky. Toto je predná časť, takže z prednej časti si ich takto
Takto máme ruky a takto si ich ohneme na polovicu. Takto. Trochu povyrovnávame, aby sme to mohli stlačiť. Vnútra potlačíme dozadu. Stlačíme to a takto dáme dopredu. To isté aj s druhou rukou. Viete, aby ste mali ramena. Použijeme toto.